Pád z výšky patrí medzi najčastejšie príčiny vážnych pracovných úrazov. Sme Dexi Slovakia, špecialisti na ochranu proti pádu a pomáhame firmám chrániť to najcennejšie, ľudské životy. Navrhujeme a inštalujeme rôzne typy istiacich systémov, od vertikálnych istiacich systémov, ako sú istenia na rebríkoch, až po horizontálne istiace systémy na strechách, žeriavových dráhach, plniacich a stáčacích miestach, prípadne iných miestach na prevádzke, kde hrozí riziko pádu. Zabezpečujeme aj povinné periodické kontroly istiacich systémov, prípadne postrojov a príslušenstva. Našim zákazníkom ponúkame rôzne typy školení pre bezpečný pohyb vo výškach. Samozrejme, ponúkame kompletný sortiment ochrany proti pádu, od postrojov a ďalšieho príslušenstva potrebného pre práce vo výškach. Naše riešenia pomohli už stovkám firiem po celom Slovensku a každé riešenie robíme na mieru, odborne a s platnými certifikátmi. Nepodceňujte riziko. Kontaktujte nás a my vám radi pomôžeme s profesionálnou ochranou proti pádu.